Ďakujeme za naozaj krásny úvod do témy rúženca a ja by som teraz poprosila náš prípravný tím na túto časť programu, aby sa pomaly nachystal. Ideme sa teraz ako rannú modlitbu modliť rúženec, ale nebude to taký obyčajný rúženec, ako sme možno zvyknutí, ale bude obzvláštnený o také krátke scénky, pretože všetci svätci, ktorých poznáte, spomeniete si na nich teraz vo vašich hlavách, vaši birmovní patroni, krstní patroni sa všetci modlili rúženec. A nie všetci svätí, ktorí sú teraz v nebi, sú aj svetorečení tu na zemi. Ale aj tí sa modlili rúženec a neboli o nič horší ako tí, ktorých poznáme, ktorí sú nám známejší. Preto počas tohto rúženca máte možnosť poznať nových svätých rajeckých, ktorí síce nie sú svetorečení, ale viedli naozaj svätý život a ich každodennou súčasťou bol práve rúženec. Čiže ja už odozdávam slovo ďalej a peknú modlitbu vám prajem. Každá modlitba predpokladá, že všetky rušivé vplyvy, ktoré sú okolo nás, dáme nabok, aby sme nerobili viac vecí naraz, pretože aj z osobnej skúsenosti vieme, že keď robíme viacej vecí naraz a popri tom sa ešte modlíme, tak z každej tej činnosti trošku tej svojej pozornosti odkrojíme. Je to taká ako káva, 3 v 1, že to není ani káva, ani to druhé. Čiže skúsme teda tú svoju pozornosť, mysel upriamiť teda na Ježiša, na Pannu Máriu. Môžeme si zbudiť úmysel, na ktorý chceme túto modlitbu obetovať. Každý sme prišli z nejaké rodiny, niekoho sme doma nechali, rozlúčili sme sa s nimi, prídeme v nedeľu, povedali sme, zavoláme, jak sme došli. Môžeme si predstaviť svojich rodičov, súrodencov, kamarátov, možno niekoho vynimočného, s kým si píšeme celý čas. Môžeme si tak všimnúť vlastný život, čo by sme potrebovali, za čo by sme potrebovali poďakovať, čo by bolo dobre zmeniť, čo by bolo dobré neodkladať a zmeniť možno práve teraz. Prosme si od Pána Boha požehnanie do nášho života. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Spoločne teraz vyznajme svoju vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, Svätého. Narodil sa z Márie Panny. Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo skriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech osvecuje náš rozum. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech upevňuje našu vôľu. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu pamäť. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému.
Páter Emil Schmidt sa narodil vo Varíne. V roku 1943 zmaturoval na obchodnej akadémii v Martine a nastúpil na Vysokú školu obchodu v Bratislave. Tam býval na internáte Svoradov, ktorí duchovne spravovali kňazi misijnej spoločnosti Sv. Vincenta de Paul. V roku 1947 promoval na inžiniera a v tom istom roku nastúpil do noviciátu misijnej spoločnosti Vládcov. O jeho horlivosti, zbožnosti a výnimočnej duchovnej výške hovoria svedectva spolubratov z noviciátu. O rok neskôr začal študovať na apoštolskej škole v Banskej Bystrici. Počas tzv. Barbarskej noci v roku 1950 bol spolu s mladými vincentínskymi kandidátmi násilne odvlečený do kostolnej pri Trenčíne. Na druhý deň po odvlečení povedal Jankovi Havlíkovi i ostatným: Musíme sa poďakovať Pánu Bohu a v nedeľu budeme spievať v kostole Te Deum. V polovici októbra 1950 musel narukovať na 3-ročnú vojenskú službu k pomocnému technickému práporu. V roku 1953 v najväčšej tajnosti prijal kňazskú vysviacku na infekčnom oddelení nemocnice pod Petrínom v Prahe, ktorú mu udelil pražský svetiaci biskup Monsignor Kajetán Matoušek. Mal vtedy 29 rokov. O jeho kňazstve nevedeli do jeho smrti ani tí najbližší. Jeho mama sa o tom dozvedela iba náhodou. V noci videla na povale svietiť svetlo a našla ho, ako slúži svätú omšu. 12. decembra 1958 bol krajským súdom v Prahe odsúdený na 5,5 roka väzenia a prepadnutie majetku. Bol súdený v procese Hutyra a spol. V rámci väzenia pracoval vo Valticiach ako brúsič skla. Po 2 rokoch väzby bol na základe amnestie prepustený a nastúpil ako pomocný robotník do stavebného podniku. Aj napriek podlomenému zdraviu tu musel vykonávať ťažké práce. Neskôr tam pracoval ako prevádzkový inžinier. Ako politicky nespoľahlivá osoba bol deptaný a trápený a stretával sa s neľudským prístupom. Na veľkonočný pondelok 15. apríla 1963 vo svojich 39 rokoch dostal komplikovaný srdcový infarkt, po ktorom prešiel do invalidného dôchodku. V liste z 9. apríla 1964, rok po infarkte, napísal: Práca ma takmer vôbec nevyčerpáva. A tak si môžem spokojne meditovať, čítať, prekladať, trochu študovať a najmä robiť výpisky z kníh. Denne si robím poznámky z rozjímania a dosť často si píšem rozsiahle úvahy o niektorých aktuálnych témach. Ako napríklad úcta k prítomnej chvíli, alebo tajomstva svätého Rúženca, alebo najčastejšie o osobnom ideáli, čiže poslaní. Dodáva mi to svetla, sily i potechy. Nemohla to byť seba chvála, lebo to vylučovala jeho pokora, ktorou bol známy. Keď sa zotavil, začal v tichosti katechizovať deti z príbuzenstva a spolupracovníkov zo závodu, v ktorom predtým pracoval. No v roku 1969 prišiel druhý infarkt a nevyhnutná hospitalizácia v Martinskej nemocnici. Zomrel 9. októbra 1969 vo veku 45 rokov s povzdychom: Ježišu, láska moja. Bolo to jeho celoživotné motto, ktoré denne vyslovoval. Pochovaný je na cintoríne vo Varíne. Páter Emil Schmidt nám môže byť príkladom pokory a pokoja. Pane, ako často sa znepokojeme zbytočnosťami. Daj nám pevnú vieru, aby sme sa vedeli popasovať s každodennými výzvami a prinášali do sveta pokoj a mier. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje,
Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše hriechy, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zla. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. František bol pracovitý muž a oženil sa s rovnako svedomitou a starostlivou ženou Gizelou. Z ich lásky sa narodil najskôr Tomáš Desider a o 6 rokov neskôr Juraj. Spoločne sa presťahovali do Ružomberka. Tu sa už nehlásili k židovstvu ako doposiaľ. Ich túžba za poznaním pravdy však neutíchla. A tak sa rozhodli následovať Krista v katolíckej viere. Od svojho krstu v roku 1939 žili horlivým náboženským životom. Vzdelávali sa, navštevovali bohoslužby, pristupovali k sviatostiam. Vykonávali si duchovné cvičenia a tým obohacovali nielen seba, ale aj ľudí okolo.
Napriek oficiálnemu vystúpeniu zo židovskej obci boli tiež zaradení medzi ľudí určených na deportáciu. Aj keď sa im pôvodne darilo vyhnúť sa jej. Z podobných príčin nesmel starší syn Tomáš pokračovať v štúdiu. Až keď Munkovci dostali prezidentskú výnimku od protižidovských opatrení, mohol zmaturovať a ihneď potom vstúpiť do noviciátu u jezuitov v Ružomberku. O jeho prijatí nemali pochybnosti kvôli jeho príkladnému nadaniu, mravnému správaniu a vedomostiam. Protižidovské opatrenia sa im nevyhli a tak boli postupne všetci zatknutí. Po Vianociach strávených vo väzení boli odvlečení do zberného tábora v Seredi. Aj tu boli povzbudením pre mnohých. Vrátane židovského kňaza, ktorý o nich povedal, že pre neho boli milosťou, povzbudením aj posilnením. Spolu tu viedli duchovné rozhovory, čítali Sväté písmo a modlili sa v každú chvíľu, aj svätý rúženec. A tak prakticky dokazovali, čo znamená kresťanský žiť. Ich cesty boli následne rozdelené. Gizela a Juraj boli odvlečení do Bergen-Belsenu, kde pravdepodobne aj zahynuli. František a starší Tomáš sa dostali do Sanšancenu. Napriek tomu neklasali na duchu a povzbudzovali ostatných. Na konci vojny a pri prípravách na likvidáciu tábora sa im stal osudným tzv. Pochod smrti. Tomáš nevládal ísť ďalej. A tak ho vytrhli z radu a zastrelili. Jeho otec ho nechcel opustiť a tak ho čakal rovnaký osud. Tomáš bol jediným slovenským jezuitom, ktorý bol zavraždený nacistami. Pre okolnosti ich smrti sú dnes Tomáš a jeho otec František v procese blahorečenia. Tento rok slávime ako jubilejný rok Tomáša Munka s motom Svedectvo viery hojí rany. Rodina Munkovcov sa v snahe nájsť správnu cestu rozhodla pre Ježiša a rozhodla ho nasledovať aj cez cestu utrpenia. Pane, daj, aby sme sa vedeli správne rozhodnúť a vedeli ťa vždy následovať. Tento desiatok chceme obetovať za tých, ktorí si stále hľadajú cestu k Tebe alebo z nej zišli a sú stratení. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď na všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú. Žofia Bosniaková sa narodila začiatkom 17. storočia v Šuranoch do šlachtickej rodiny. Tam dostala dobrú náboženskú výchovu, osvojila si skromnosť a dobrosrdečnosť. V 17 rokoch sa vydala a so svojím manželom žili na Morave. Krátko na to však manžel zomrel. Žofín príklad ho inšpiroval byť dobrosrdečným mužom a preto vo svojom testamente daroval časť majetku na pomoc núdznym. Po jeho smrti Žofia čelila ohováraniu, ale znášala ho vďaka odovzdanosti do Božích rúk. Vďaka utrpeniu, ktoré sama zažila, bola schopná pochopiť aj utrpenie druhých ľudí. Na žiadosť otca sa Žofia vrátila do Šurian, kde po smrti jej matky prebrala zodpovednosť za domácnosť a výchovu svojich sestier. V tom čase sa zároveň snažila pomáhať každému človeku v núdzi. A tak ju ľudia začali nazývať anielom Šurianského hradu. Neskôr sa opäť vydala a presťahovala do tepličky nad Váhom. Tam spolu so svojím manželom založila útulok s nemocnicou pre núdznych. Pretože jej manžel bol často preč, bolo vedenie kaštieľa na nej. Žila tam skromne a bolo o nej známe, že nezdiera svojich poddaných a neusporadúva nákladné hostiny. Po vypuknutí moru sa oddala službe chorým, o ktorých sa obetavo starala tak, že sa o nej začali rozprávať rôzne legendy spojené so zázrakmi. Po čase sa manželia kvôli nepokojom presťahovali na hrad Strečno. Tam Žofia onedlho ochorela a zomrela ako takmer 35-ročná. Žofia sa svojim životom pripodobnila Ježišovi vo svojej všímavosti a službe núdznym. Jej príklad nás inšpiruje mať dobré a štedré srdce, ktoré je odovzdané do Božej vôle. Tento desiatok chceme obetovať za všetkých chudobných, sociálne slabšie rodiny a pracovníkov vincenskej rodiny, ktorí sa venujú službe pre nich a aby sme, ako Združenie Mariánskej mládeže, videli v každom jednom bratovi a sestre Ježiša. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. O Ježišu. V roku 1940 sa 24-ročná Helena vydala za 33-ročného kapitána Alexandra Kordu, dôstojníka z povolania. Šťastné začiatky ich manželstva poznamenali udalosti druhej svetovej vojny i slovenského národného povstania. Rodinný život tedy silnil akoby s vedomím, že sa všetko môže razom skončiť. Každú chvíľu života vnímali ako vzácny dar. Kapitána Kordu po skončení vojny jeho rodáci, Vrútočania, vítali ako hrdinu. V máji 1949 ho však pre údajné kontakty s protikomunistickým občianskym hnutím zatkli a hneď aj podrobili brutálnemu výsluchu. Po bezohľadnom mučení bol pre Kordu navrhnutý trest smrti, ale po proteste jeho krajanov nad ním vyriekol vojenský senát ešte tvrdší rozsudok. Doživotie. O niekoľko mesiacov neskôr sa vo vyšetrovacej väzbe ocitla aj manželka Helena.
Socialistická spravodlivosť jej onedlho namerala 14 rokov väzenia. V ňom potom strávila či skôr pretrpela 10 rokov svojho mladého života. Neskôr sa zmienila, že v roku 1950 prosila Pána Boha, aby si ju povolal na večnosť. Pani Helena udržiavala v rámci možnosti s manželom písomný kontakt. V jesennom čase roku 1958 mu poslala list. Odpoveď došla, ale taká, ako neočakávala. V ruke držala vlastný list, ktorý jej vratili so znamením na obálke. Adresát zomrel 13. septembra. Nemožno sa čudovať, že jej utrpenie vtedy vrcholilo. Začala sa v nej otriasať jej najväčšia istota. Viera v Boha. Zranený psychický svet pani Heleny vtedy zachraňovali priateľky a spoluväzenkyne, medzi ktoré patrila aj blahoslavená Zdenka. Ich spoločné modlitby boli vtedy najúčinnejšou terapiou. Ustavične však bola ponorená do minulosti. Oddávala sa úvahám o všetkom, čo sa stalo. Pani Helenu Kordovú nakoniec v roku 1960 prepustili na slobodu. Očakával ju síce syn Alexander, ale už nebol dieťa, ale takmer 17-ročný mládenec. S tým sa nakoniec odsťahovala do Anglicka, kde sa pre nich začal nový život. Neskôr Helenu potešili aj prejavy úcty voči jej manželovi, napríklad od obyvateľov Hrútok, keď pomenovali jednu z ulic jeho menom. Uspokojenie pocítila v dňoch, keď pod nohami zacítila pôdu slobodného sveta. Možno slobodne cestovať využila v prvom rade na cestu, či skôr ďakovnú púť do Svätej Zeme do Ríma, kde pri súkromnej audiencii u Pavla VI. Odovzdávala do rúk svätého otca ruženec, ktorý zhotovila z väzenského chleba na pankráci. Z jeho úst počula aj slova vďaky s poznámkou, že on, svätý otec, taký vzácny dar ešte nedostal. Manželia Kordovci si boli podporou, aj keď boli odlúčení od seba, a cítili sa odlúčení aj od Boha. Pane, daj nám silu v skúškach a vytrvalosť vo viere v každej situácii. Najmä v tých ťažkých, keď máme problém vidieť ťa. Tento desiatok chceme obetovať za tých, ktorí sú od seba odlúčení a majú v srdci smútok. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás kríž niesol. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. O Ježišu, Juraj Vrtík žil v polovici 17. a začiatkom 18. storočia. Bol slovenským farárom, ktorý začínal svoje pôsobenie na fare vo Fačkove. Od roku 1694 sa staral o domanišskú farnosť, ktorej dal postaviť oltár v kostole a zotrval tam až do svojej smrti. Bol veľmi obľúbeným kňazom, horlivý v službe, ochotný a s dobrým srdcom. Známy je hlavne vďaka tomu, že 4. septembra 1712 ho pri prechode suchou dolínou z Rajeckej Lesnej do Domaníže smrteľne zranili zbojníci z Janošikovej družiny. Útočníkom odpustili ich konanie. Následne farár žil ešte mesiac v ťažkých bolestiach a 2. októbra 1712 konal na svojej fare v Domaníži. Pochovali ho 5. októbra 1712. Pohreb bol veľký a smutný. Zúčastnila sa na ňom celá domaníska farnosť a všetci obyvatelia rodného Zliechova. Jeho telo uložili v krypte domanískeho kostola a táto krypta je dodnes viditeľná. Po smrti farára Juraja Vrtíka sa začal veľký hon na Janošikovú družinu. Jeho ruky, ktoré boli pri vysviacke pomazané krízmou, zostali také, aké boli dodnes. Pripravené slúžiť. Juraj Vrtík odpustil svojim vrahom a preto nám môže byť vzorom v odpustení. Pane, daj, aby sme si vždy vedeli priznať chybu, prosiť o odpustenie, ale aj odpustiť, aj keď je to mnohokrát ťažké. Tento desiatok ruženca chceme obetovať za všetkých vrahov, odsúdených, aby si im zjavil svoje milosrdenstvo a dal im potrebné milosti na nápravu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia,
Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, poznávam Ťa. Pomodlíme sa za svätého Otca a na jeho úmysly. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu, prosíme ťa za nášho pápeža Františka, aby dosiahol všetko, čo v Tvojom mene prosí od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s vami. Nech vás žehná, ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Dobrorečme Pánovi.